V inštruktážnom videu si ukážeme základný postup inštalácie aplikácie Webless 3 pre operačný systém Windows. V našej ukážke použijeme Windows 10 Profesionál a internetový prehliadač Edge. V prehliadači vyhľadajte a spustite webovú stránku Foresty. V menu kliknite na položku Podpora a potom na Technická podpora. Na obrazovke nájdete odkazy na inštaláciu aplikácie, na import certifikátu o dôveryhodnosti vydavateľa a inštaláciu doplnku Visual C++. Inštaláciu odporúčame začať importom certifikátu o dôveryhodnosti vydavateľa softvéru Foresta SK. Certifikát umožní, že Windows rozpozná Webless ako dôveryhodnú aplikáciu a nebude od vás zbytočne vyžadovať potvrdenia pre operácie, ktoré bude chcieť Webless vykonať. Všimnite si, že Windows pri sťahovaní a otváraní neznámych súborov zvyčajne postup zastaví a vyžaduje od vás súhlas. V našej ukážke sa na spodnej lište zobrazí sťahovaný súbor s certifikátom a vy musíte kliknutím na Otvoriť súbor potvrdiť jeho dôveryhodnosť. Upozorňujeme, že v závislosti na verzii Windows a použitého webového prehliadača môže byť upozornenie na blokovanie sťahovania umiestnené napríklad aj v inej časti okna, prípadne riešené úplne iným spôsobom. Následne sa zobrazí okno s upozornením zabezpečenia, v ktorom znovu kliknutím na Otvoriť začnete samotný import certifikátu. Pokračujte kliknutím na tlačidlo Inštalovať certifikát. Sprievodca importom ponúkne na výber ukladací priestor, tu zvoľte možnosť Aktuálny používateľ a pokračujte. V okne Priestor na uloženie certifikátu zvoľte Umiestniť všetky certifikáty do nasledujúceho priestoru a kliknite na Prehľadávať. Vyberte priestor s názvom Dôveryhodní vydavatelia. V záverečnej rekapitulácii nastavení potvrďte Dokončiť. Samotnú inštaláciu programu Webless 3 spustite kliknutím na ikonu inštalátora. Ak je to potrebné, potvrďte dôveryhodnosť spúšťaného súboru kliknutím na Otvoriť súbor. Inštalátor identifikuje chýbajúce doplnkové súčasti a začne ich inštalovať. Na vyžiadanie kliknutím na Akcept dajte súhlas so znením licenčnej zmluvy pre inštalované doplnky. V istom momente vás môže proces inštalácie vyzvať na potvrdenie zmien vo vašom počítači. Kliknite na Áno a počkajte, kým sa inštalácia doplnkov nedokončí. Následne začne inštalácia samotnej aplikácie Webless 3. Počkajte, kým inštalácia stiahne potrebné súbory a nainštaluje ich. Inštalátor pridá na plochu počítača ikonu aplikácie Webless a spustí ju. Práve nainštalovanú aplikáciu je potrebné najprv zaregistrovať. Licenčný kľúč potrebný na jej registráciu vám Foresta na vyžiadanie doručí mailom. Takto doručený licenčný kľúč si môžete uložiť do počítača, napríklad do priečinka Dokumenty. Názov súboru s licenčným kľúčom je tvorený číslom vašej licencie a príponou FSK-Lic. Zatiaľ nezaregistrovaná aplikácia vyžaduje zadať text licencie. Vy ho môžete zadať výberom doručeného súboru s licenčným kľúčom. Po zaregistrovaní aplikácia v ľavom hornom rohu zobrazuje vaše číslo licencie. Následne môžete zadať vaše prihlasovacie meno a heslo, ktoré si aplikácia môže zapamätať pre nasledujúce prihlásenia. Po úspešnom prihlásení môžete začať s aplikáciou pracovať. Upozorňujeme, že inštaláciu je potrebné vykonať aj v každom ďalšom zariadení, na ktorom chcete Webless používať. Na záver ešte niekoľko slov k inštalácii doplnku Microsoft Visual C++.
Doplnok zvyčajne nie je potrebné inštalovať. Po konzultácii s Forestou ho inštalujte vtedy, ak sa v aplikácii nedá zobraziť mapa. Na začiatku inštalácie označte súhlas s licenčnými podmienkami a povoľte inštaláciu do vášho počítača. Potom už len počkajte, kým sa inštalácia neskončí.